100 dní, 100 vlogov, no a dneska je to vlog číslo 28. Bude to zase trošku mierny deň, takže začínam jogou, raňajkami a idem do práce. Dneska ma tam čaká veľmi pilný deň. A sú tu už Vianoce, takže keď Vianoce, tak sit. Rýchly obed, tentokrát traja, rýchla búračka, tentokrát do policajtov a opäť práca. Niekedy si hovorím, že keby som vykladal tovar, tak som menej unavený, ale som vďačný za to, čo robím. Čo si mi povedal, že som tak elektrometla? Čo to znamená? Metla, no, čo to je? Chalan to myslel v dobrom, že makám jak šrob, alebo som jak duracel na baterky. Ešte, že sa tu zabudol jedlo. Včerajšie tortilky, keď som chamtivý. Už asi domov nepôjdem. Domov sa mi našťastie podarilo ísť, takže pracovná šichta 16 hodín za mnou a idem domov. Ešte spraviť rýchly nákup. No a táto sushi kamera, ktorá pôsobí tak influencersky a potom zaplatiť za 20 eurový, podotýkam 20 eurový nákup. Pozrel som si ešte, čo všetko ľudia majú v okne a tiež som len človek. Čaute.